protesty, možno nie na začiatku, ale normálne daj ľuďom, akože poďte, že oni pôjdu podľa mňa. A druhá bola čo? Nižšie bola. Od začiatku to chcem počuť. Novú vec, no. Miro, poďme ešte jednu, pre mňa v poriadku, ale poďme ešte jednu. Kľud prosím v sále, halo, počujem to zrazu celú školu rozprávať. Jimmy, zostaneš sedieť, nebudeme tú gitaru natvrdo priznávať, hej? Vo voze tiež nepriznávame gitaru, máme ju.